Uprostred jednej z najnehostinnejších púští sveta v srdci Ázie boli vypustené na slobodu zvieratá, ktoré sa považovali za vyhynuté. Nikto im nedával šancu. Biológovia na celom svete sa pozerali s nedôverou a predsa sa stalo niečo, čo všetkých prekvapilo. V dnešnej epizóde vám porozprávam príbeh posledných skutočne divokých koní na Zemi. Druhu, ktorý zmizol z prírody, no bol zachránený človekom a znovu vypustený na púšť. Čo sa stalo, keď sa dostali na neúrodný step? Ako zareagovala príroda a prečo sa dnes svet pozerá na Čínu s obdivom aj obavami? To všetko a mnoho ďalšieho sa dozviete v dnešnom videu. Určite si ho pozrite až do konca, aby vám neunikla žiadna zaujímavosť. Na okraji čínskej púšte Gobi, kde sa piesok a skaly tiahnu až po obzor, sa stalo niečo, čo by ešte pred 10 ročiami každý považoval za fantáziu. V tomto nehostinnom, suchom, polopúštnom prostredí sa znovu objavili divoké kone. Nie obyčajné, nie utečenci z fariem, ale kone Przevalského, druh, ktorý bol považovaný za vyhnutý vo voľnej prírode. A práve Čína sa rozhodla vypustiť ich späť na púšť. Proti zdravému rozumu, proti obavám ekológov, proti všetkým, ktorí neverili, že sa príroda nechá ešte raz presvedčiť. Divoký kôň na zemi, neskrotený, nedomestikovaný, nikdy človekom neovládnutý. Malý, robustný, s krátkym krkom a typickou zvislou hrivou. Kedysi žil od Mongolska po Čínu, no intenzívny lov, pástva a tlak ľudí spôsobili, že v polovici 20. storočia zmizol z divočiny. V roku 1969 boli posledné jedince videné v oblasti Gobi, potom nastalo ticho a zápis do zoznamu. Vyhynutý vo voľnej prírode. Prežilo iba niekoľko desiatok kusov v zoologických záhradách v Európe a Rusku. Práve tam, v Nemecku, na Ukrajine či v Prahe sa spustil záchranný plán. V 80. a 90. rokoch sa začalo s krížením týchto koní v kontrolovaných chovoch, aby sa obnovil genetický fond čo najčistejší, ako to len bolo možné. Plán bol jednoduchý, no riskantný. Raz ich vypustíme. Ale kam a ako? Čína sa rozhodla v 90. rokoch. Výber padol na národnú rezerváciu Kalamajli v regióne Xinjiang. To je obrovské územie polopúšti a stepy vzdialené od miest, obývané najmä pastiermi a divými zvieratami. Podmienky boli tvrdé, no podobné tým, v akých kôň Przevalského žil pred vymiznutím. V roku 2001 tam priviezli prvé kone z Európy. Niekoľko rokov pobudli vo veľkých adaptačných ohradách. Učili sa divokému životnému štýlu, vyhýbali sa ľuďom, obnovovali si inštinkty a potom sa brány otvorili. Vypustenie koní na púšť bol moment, ktorý mnohí považovali za akt zúfalstva alebo propagandistickú ukážku. Kritici tvrdili, uhynú do pár týždňov. Nezvládnu horúčavu, nedostatok vody, predátorov. Ale kone prežili a nielen to, začali sa množiť. Dnes v roku 2025 žije v samotnom Kalamajli niekoľko stoviek divokých koní Przevalského a ich populácia stále rastie. Čínsky vedci spojili niekoľko kľúčových prvkov. Prísnu genetickú selekciu, neustály monitoring, GPS, napájadla napájané solárnou energiou, spoluprácu s miestnymi pastiermi a úplný zákaz zásahov ľudí do života stáda. Kone si same hľadajú potravu, same určujú hierarchiu, same si vyberajú partnerov. Výsledok? Biológovia po celom svete sa zhodujú. Kôň Przevalského v Číne je dnes divokejší ako jeho predkovia v zoologických záhradách. A to všetkých prekvapilo. Mnohí vedci očakávali, že zostanú iba polodivoké, závislé od človeka, no populácia v Kalamajli sa začala správať ako plnohodnotné prirodzené stádo. Zmenili sa sociálne vzťahy, zvýšila sa plodnosť, zlepšila sa fyzická kondícia. Navyše, kone začali súperiť o teritorium s inými veľkými cicavcami, ako sú divé osly či gazely. V priebehu jednej dekády sa z vyhnutého druhu stali reálnou súčasťou divokého ekosystému. Práve táto zmena spôsobila, že mnohí biológovia hovoria dnes o zázraku Kalamajli. Nejde len o čísla, ale o rýchlosť a rozsah adaptácie. To, čo malo byť zúfalým pokusom zachrániť genetické dedičstvo, sa zmenilo na tvrdý, živý ekologický úspech. Čínske úrady začali projekt koňa Przevalského prezentovať ako príklad harmónie medzi vedou a prírodou. A na rozdiel od mnohých propagandistických kampaní, tentoraz mali konkrétne výsledky. Dáta, záznamy, dôkazy. Vďaka GPS vysielačom a fotopascám je známe, kde kone migrujú, kde sa rozmnožujú, ako sa vyhýbajú hrozbám. Všetko je dokumentované a pravidelne zverejňované v čínskych aj medzinárodných vedeckých správach. Samozrejme, neobyšlo sa to bez kontroverzií. Niektorí odborníci upozorňovali, že vypustenie koní na púšť môže mať nepredvídané dôsledky pre miestnu faunu a flóru.
Iní varovali pred konfliktmi s ľuďmi, ktorí potrebujú pôdu na pastvu. Úrady však reagovali prísnymi reguláciami. Rezervácia bola podrobená špeciálnemu dohľadu. Miestne komunity sa zapojili do programu ako partneri, nie protivníci. Deti v školách sa učia o koni Przevalského ako o národnom hrdinovi a každý, kto sa pokúsil priblížiť k stádu bez povolenia, riskoval vysokú pokutu. Výsledok? Kone sú dnes takmer neviditeľné pre turistov, ale čoraz viac viditeľnejšie pre vedcov. Biológovia z celého sveta začali prichádzať do Kalamaily, aby skúmali, ako sa tam podarilo dosiahnuť to, čo v iných krajinách trvalo 10 ročia a často končilo neúspechom. V Mongolsku prebiehajú podobné pokusy už roky s dobrými výsledkami, no nie tak rýchlymi. V Kazachstane sú plány reintrodukcie stále len v pilotnej fáze, zatiaľ čo Čína už má trojgeneračnú populáciu žijúcu úplne divoko. Najspektakulárnejší moment nastal v roku 2023, keď sa podarilo natočiť stádo koní, ktoré prešlo niekoľko desiatok kilometrov počas jednej noci, bez mapy, bez človeka. Len inštinkt, prežitie, divokosť. Pre vedcov to bol dôkaz, že proces reintrodukcie fungoval nielen biologicky, ale aj behaviorálne. Kôň Przevalského sa vrátil a nemieni znova zmiznúť. Čo ďalej? Čínsky ekológovia už plánujú nové etapy. V roku 2025 bol oznámený projekt rozšírenia rezervácie Kalamaily o ďalšie tisíce hektárov. Prebiehajú aj rokovania s Mongolskom a Kazachstanom o možnej cezhraničnej spolupráci, vytvorení akéhosi stepného koridoru, v ktorom by sa kone Przevalského mohli voľne pohybovať medzi štátmi. Odvážna vízia, no čoraz reálnejšia. Obzvlášť preto, že čínska environmentálna politika začína tieto úspechy využívať ako argument v globálnej debate. Pozrite sa, čo dokážeme, keď naozaj chceme. Samozrejme, ozývajú sa aj kritické hlasy. Niektorí tvrdia, že projekt má druhý rozmer, politický, ktorého cieľom je ukázať Západu zelenú tvár Číny. Iní zachádzajú ešte ďalej a hovoria, že niektoré údaje môžu byť prehnane optimistické a oblasť Kalamaily je až príliš prísne kontrolovaná, aby mohli nezávislí pozorovatelia všetko overiť priamo na mieste. Objavujú sa aj teórie, že reintrodukcia koní slúži ako test biologického monitoringu, ktorý môže mať v budúcnosti úplne iné využitie, hoci to sú už len špekulácie. Jedno je však isté, príbeh koňa Przevalského v Číne je niečo viac než len ekologický úspech. Je to symbol, dôkaz, že príroda sa dokáže vrátiť, ale iba vtedy, keď jej na to človek dá šancu. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.